Sme na to pre kapitána posádky majora Gagarina. Ty by si sa mal preženať, podľa mňa, lebo ty to tam máš najnebezpečnejšie, chalan. Áno, držíme im palce a teraz im dáme jedno vesmírne, velikánske ahoj! No, je to gramážov náročná posádka, priznajme si to. Treba im pomôcť. Je veľmi možné, že voda to úplne neuniesie tiež. Je to ďalší živel, ktorý sa rozhodol bojovať s najväčším prírodným živom vodou. Áno, zatiaľ sú úspešne na štarte, treba im pomôcť. Pomôžu si sami. Najlepšie je kapitán, ktorý vždycky opúšťa loď posledný, v tomto prípade nemá inú možnosť ani šancu. Snaží sa, áno. Preto to plavidlo je obrovský úspech, že vôbec pôjdu na vodu znova. Ale podarilo sa to! Ani sa vám nenamočili a idú. Kapitán Nálepko, poprosím, zdrav okolo idúci zdravia kapitána. Zatiaľ sa vyhýbajú všetkým náročným prekážkam. Toto plavidlo rozhodne neplatí, že Češi peši do Prahy v tomto prípade nebudeme počuť, pretože títo bratia Česi si počínajú na tejto vode veľmi dobre a veľmi korektne. A momentálne sa rozhodli našiviť skupinku, ale podplávali prvý mostík. Je to výborné. Prvý mostík znamená aj prvé problémy. Pozrite sa na to, ako ich to otočilo. Budú letieť aj s krídlami zozadu. No uvidíme. Podarí sa im to otočiť. Kapitán dáva pokyny, už zvýšili intenzitu hlasu, určite po nich revé. Doleva, doprava, teď pravá strana, teď ľavá strana. Opäť máme kolíziu s asteroidom, ktorý sa tam ocitol úplne náhodou. Nečakane. Už sa dostávajú do hlavného prúdu. Opäť zapnútený jónový pohon. A budú letieť na svojej medzihviezdnej ceste. Ale zrejme narazili na nejakú plitčinu. Budú musieť vycúvať. Pozrite sa, raketoplán vie aj cúvať. Kto by to bol povedal? Mighty Space Shuttle a ich loď Stojací vlána. Pojďte! Respektíve tým Stojací vlána a Mighty Space Shuttle je názov, kde ľudia môžete vidieť napísané na boku raketoplánov. Ondřej Franěk, Jakub Franěk, Michal Pokorný, Jakub Eliška a Jan Košťák. To je názov a to sú mená členov posádky, ktorá sa zatiaľ rúti do cieľa. Mám polovicu trate za sebou a trošičku naberá vodu, ale hádam, to nebude také zlé. Myslím si, že jediný člen posádky, ktorý zostane ako tak suchý, je práve kapitán. Ťažší valec, ale vyhli sa tým asteroidom, ktoré sa tam rútili proti ním. Zatiaľ je to dobré, kapitán sa teší z pozornosti, ale prichádza najťažší úsek. A už ani kapitán nebude suchý. Zatiaľ stabilita veľmi dobrá. Teraz treba pozbuďte ich tu na tribúne. Ešte nie je cieľ, ešte je to ďaleko. Jurij Gagarin. Ešte ďalší valec, teraz treba poriadnu rýchlosť. Poďme, veslujeme, pretože to nezvládnete. Poriadna masa, poriadna hmotnosť tohto plavidla ich zrejme doplaví až do cieľa. Ešte posledný valec. A budú v cieli, kde je čas 150. Nebude to lepšie ako v prípade lode Unga Bunga. 162,6 sekundy. Stojací vlána a ich Mighty Space